No, sme nenormálna spoločnosť. Sme nenormálna spoločnosť, keďže nepodporujeme dobrých matematikov za to, že si nezarobia na seba písaním rovníc na papier. Hej? Nenapreduje tým, že nepodporuje najkvalitnejších slovenských chudobných skladateľov, povedzme. Nepodporuje najkvalitnejšie slovenské divadlá a podporuje len tie, ktoré sú, a teraz v úvodzovkách, komerčné. A presne to isté platí aj pre literatúru, že táto spoločnosť nepodporuje najkvalitnejšie diela slovenskej literatúre, ale niektoré, ktoré majú prívlastok, to znamená národná literatúra, komerčná literatúra. Iba tie veci. Takže toto je zvrátená spoločnosť. Vy ste žiadali o nejaké granty? Žiadal som. A? V súčasnosti som nedostal iba 13% požadovanej sumy. Práve na internete, pri tom článku, ktorý sa objavil o tom, že vaše vydavateľstvo zrejme končí, v tých diskusiách sa tam objavovali výhrady, že čo už je toto za komunistický prístup, aby chcel niekto podnikať tak, že mu bude dávať štát peniaze. Ale ja nepodnikám. Ja robím literatúru v najlepšom vedomí a svedomí a so schopnosťami a s intuíciou, akú mám hlboko v sebe. Ja nepodnikám. Ja nie som podnikateľom v kultúre. Ja som len robotníkom kultúry, robotníkom literatúry. A tieto kritériá sú irelevantné.